Takže na zdravie. Takže toto je tá príroda, vďaka ktorej sme živí, vďaka ktorej máme život. A my si myslíme, že keď budeme chcieť veci, autá, domy, hračky, dovolenky a čerpáme z tej prírody, že ona tu stále bude. Je to pre prírodu také jednoduché stále tu byť a byť v rovnováhe a v dostatočnej bohatosti, keď vyše 9 miliárd ľudí z nej čerpá. Takže tieto stromy, tento les, tento vzduch, voda, rastliny, to vôbec nie je samozrejmosť. Áno, bolo to tu po celé veky, ale teraz to neskutočne rýchlym tempom mizne a stráca sa rovnováha a vymierajú rastliny a živočíšne druhy. Znečisťuje sa voda a vzduch. Áno, ešte teraz to chvíľu máme. Máme to my. Ešte do dospelosti a možno aj staroby to budú mať naše deti. Ale už začnú byť problémy ekologického rázu, možno migračného, možno problémy s vodou alebo s dopestovaním rastlín tam, kde sa predtým dali a už sa nedajú pestovať. Takže je nám to jedno, že im tu takýto svet nechávame. Že čerpáme a celý život čerpáme a robíme niečo pre prírodu. Zasadili ste stromy, možno v záhradke. To je užitočné, úžasné. Aj tie nám vyrábajú kyslík. Vyčistili ste nejaký kúsok prírody alebo nejakú riečku, pobrežie, nejakého jazierka, breh. Chcete menej? Viete, kedy máte naozaj dosť? Čo potrebujete na život a čo už sú len vaše rozmary a je to rozmar nad rozmar a jedna vrstva na druhej veci, chcenia a takej nevšímavosti voči prírode, ktoré na sebe vrstvíme a chceme niečo mať, chceme niečo zažiť, chceme niečo ochutnať veľkým tempom, mnohými vrstvami to zažívame a vrstvíme si tie zážitky a chute a veci a zaplňame si tým priestor, životný priestor v sebe. Odpadom z toho všetkého zaplňame priestor iným bytostiam živým na tejto zemi. A stále to spotrebúvame. A ako keby nebolo toho konca kraja. A stále žijeme v tom sne, v tom Matrixe, v tej predstave, že to takto ide do nekonečna, veď beriem, z tej zeme beriem a ešte beriem a celý život beriem. Veď to je úžasné brať.
odhadzujem a beriem, čerpam a odhadzujem a beriem, čerpam a odhadzujem. A robia to tak miliardy ľudí. Tak poďme urobiť rovnováhu. Poďme časť našich voľnočasových aktivít venovať niečomu prospešnému pre zem. Zoberme deti a poďme s nimi vyčistiť nejaký kúsok prírody alebo poďme podporiť nejaké ochranárske aktivity, zúčastniť sa, zapojiť sa. Naučme ich o prírode, naučme ich milovať prírodu, naučme im rozumieť, naučme ich rozumieť prírode. A rozumieť tomu, že sme jej súčasťou a že vo všetkom má byť rovnováha. Tak choďte do prírody namiesto do nákupných centier, spoznávajte ju, naciťujte si prírodu, vnímajte tú potrebu rovnováhy. A otvárajte si srdce pre prírodu a milujte prírodu, ostatných ľudí, celú našu zem. Choďte po nej jemne, nedúbte, neničte. Hladnými krokmi kráčajte po zemi, hladte ju svojim srdcom. A rozmýšľajte, čo tej zemi dáte naspäť za tie všetky dary, čo nám dáva. Rozmýšľajme spolu. Zem je nádherná matka. Želám vám v tom veľa zdaru. A teším sa, že sa budeme inšpirovať v tom spolu. Odložím srnček.